Aj toto patrí k včielkam. Mŕtvolky vynášať. Krásne to urobila krasavica. Ďalšia s peľom prichádza a mŕtvolky vonku vyniesť. No. Tam už je kolo nej krúca a už vonka ju vybrať. Či im pomôžem? Pomohol som jej. I toto pomôžeme. Necháme. Krásne. 9 hodín ráno. 10 na 9, 10. Bez mondúru tu som. A pčolky kľudne sa litajú. Aj keď som ich v ich letovej hladine, výške, nehladine. Peľ má na sebe pčolka a už vešla dnuka. Top. Kľudné pčoly, nádherné pčolky. Super.